Tu na Bubu a tu je Gagaritmus. A minule ste videli, že ako sme boli u mňa doma. Na mojom doma, aby ste vedeli. Uňho. A jeho dom je fest dobrý. Pretože on to má husté veci a ja mám také veci, jak blb. sa robí tam pár. No? A teraz odvrátime list. Sme v škôlke. A kde máme kablíčky? A díva sa na nás stará babka. Sme v rakúskej škôlke u Aka Kukara. Táto škôlka sa volá Škôlka materskej školy. No a poďme už triky robiť, lebo už to len hovorím a už hovoria nohy. Čau! Čapku som stratil. Ty vagone, čo tu je? Fuj, taj bol to dokreslil. Tu sa ide vyblázniť. A teraz je On. Parkour na strome, dobre kamo. Potom sa naučíme side flip. Teda side flip ja neviem, to je také salto. Videl som ho na videu, kde bol Smusa a volá sa Smusa skáče do kšoví. Dobré video. A tam nazdával, že každý je kreten. No tak tento sa teraz zabije. No nič, kamo, končí. Ja nechcem, aby si sa nám to zabili. No tak, čaute. Poď, Maťo. Teda, on sa nevolá Maťo, on sa volá Igor Lugoda. Ale moja prezývka je Gagaritmusa. No nic, poď. To meno ma vždycky rozmeje. Bubu Baba. Bubu sa volá môj kamoš, volal sa Šimonka Abušut. Blb. Nevadí. Ja idem skákať parkourovi. Parkour. No nič, poď sem. Opičiak, už som sa ja Na, podrž. No naučím ma takýto trik. Aha, dívaj sa. Áno, vlastne som bicu. Neviete, tak sa naučím. Musíte ísť, tak sa vyskočiť. To takto a na tú váhu. Skúšaj. Teraz sa dívajte. Ajajaj. Už sme tu dlho, tak ja som si tu niečo nacvičil. Trénoval som na to dlhé roky. No, poďme na to. Poď, kamo. Čo? Počkaj. Ideme sa najesť. Podrž toto. Ešte jeden trik a bude druhé video. Lebo sme hladní a chceme sa najesť. Vidíte? Toto je najhustejší trik, ktorý som v živote videl. Minule si skoro zlomil ruku. Ty. A môj brat, keď to skúšal, si zlomil dostal otraz mozgu. A nezabudnite na lajky. Uvidíme sa na ďalšom videu.